secular coercion, collateralism of Galgetzi, Abelovsky, and Miros Malak is a micro dimension of the speculum, the reflection of Adolf Menzies' paintings as a serious subject, the objectification of tragedy by all means, optological universum, universal quantum in painting. J.P. Morgan, provost toho vojna do Ameriky, von z depresie. Po druhé světové vojně nechcel vybrať Ameriky z depresie, lebo peniaze stále neboli v industriálnej sekularizácii. Chcel trezúriu. Americký štát mu to nechcel dať. S tým sa chcel urobiť privátny Mongol ako Suliman. Ex, čo sa robí kategoricky v demokracii. Teória makro a mikro dimenzie abstraktnej ekonomiky, takisto ako technologické supremasy, je urobené cez charakter moderného individualita, sociálna anatomia, objektívnosť, čo Adolf Menzies zakladuje, by ho malo robiť najväčšieho, najdôležitejšieho maliara na svete. Ale ho fragmentujú a dajú do post facto, quid pro quo, paradoxismus, Newton, Aristoteles, a teoreticky dávať do fyzickej posunutie kvantum od zrkadlenej spekulum do kvantum control, kvantum quality, differentiation. Historicky prejaviť sa takto je podvod Karolovice. Komunizmus obsadzoval všetky fakulty iba industriálnej progresívnosti. A s tým sa stalo kozalatý fašizmus. Amerika robila univerzálny fašizmus cez univerzálny kvantum encyklopédie kategórie objektívnosti sociodemokratickej plitkosti. Táto charakterizácia mikrosizing a subjektizing paradoxia Adolfa Menzesa veľkosti. Titan, ako on, Adolf Menzies, je vysvetlený v situácii, že stále Miros Molák hovorí, že kde Adolf Menzies je, ako body physics jeho, že presence v Amerike má väčšiu, keď sa dovádza kontext malby a diorami, že je to zagadľovanie ako Irak, Michalskej bráne, celý kolektív od Alepo a studená vojna. Všetko je sekulorované, čo je Karol Getzi robí a nedáva diskusie kontemporánej exekúcii ani peniaze, ani korespondenčnosť tejto univerzality. A robí zle. Fyzicky napadáva a previera abstraktné podvody ako agent proti maliarovi. Všetky kategórie imperatív ukazujú tragický názor nasmerovaný kolaterálna korzia kontraktov a Faustion a kooperácie s Abelovským Miros Molákem.
Xenra, Seroš, Forms a Antix a Trivializácia, Trivina umelcov na Slovensku, Česku v historickej mýtos, čo bolo prevedené mýtos Logos Technos. A medzi mýtos sa stala psychológia, moderný paradox. A cez ten psychologický paradox sa robí subjektivnosť, neobjektivnosť, tak sa nadvádza prepozičná dioptria kvadrilaterality. Jednoducho monolaterálny fašizmus, bilaterálny fašizmus, hexokramika, mandala, trilaterál, quid pro quo a triquid, kvadrilaterál fašizmus a polilaterál fašizmus a polilaterál spojený s bilaterál, dialektik, materializmus globálne a monolaterál, polilaterál v globálnej kolektív a kozality možnosti. Tak je vyradený 8 teoretických form fašizmus, čo komunizmus a socializmus a nadinternacionálny socializmus padal v vývode industriálny komplex. Tento smysl je, že tieto podvody majú strašnú tragickú názor na Adolf Benza, rodinu a život. Jeho manželku Malisa Benza, Adolf Benza ako malia, lebo jeho mitos a generalita do kontemporania sekty už vydal 50 rokov. Od Stalin je nové monument Slavin, keď mal 6 rokov, do Oxford Slade School, anglické medaile zlata Victoria Queen na Palermo do Milano cestovanie a študovanie históriu Rímu a Grécka a Ptolemejský Egypt Alexandrii a vystavované Washingtona v Amerike najslavnejšie objekty vlastne reality od mytologickej Raft of Medusa do panorámy Hiroshima, Nagasaki, Katia tragedy a holokaust tragedy a moderné studené vojny. Samozrejme svetové vojny, prvá, druhá a klasické od Genghis Khan do moderných Indian Wars, Mohawk Wars. Americká civilná vojna bola podvod, lebo neurobila Ameriku silnú nad Britániou. Všetky relatívne vojny internacionál a nacionálnych pohybov v globálnej pohybe boli fragmentované a devastácie boli, že technologické zbrane oslabovali konflikt civilnej vojny. Cezarovej histórie The Crossing of Rubicon urobilo Rím silnejší, to bol paradox moderných vojn, makrotechnologické zbrane a computer transformation drones robia to pravý opak, robia kolektív technológiu nadvíru a ekonomická fragmentácia kapitalistov. Ako J.P. Morgan zlotajú aj najväčšie krajiny na svete, ako Amerika, federálne štáty, asociácie NATO, OPEC, NAFTA, UNESCO a kultúrne zbroje, Fulbright a Nobelové ceny sa v tom bijú. Adolf Benza je najväčší advokát sociálnej histórie a títo kriminály musia byť dáto v kontext. Keď sú, aj keď sú peniaze, sú mikro,
úplne hovna. Haliariky a kriminalita na mega tragickej pozície. Personál aj objektívnej predvádi modernej snahy Adolfa Penca ako najvážnejší maliar a povoda Ostreich Hungarian Otto von Habsburg Empire cez rímsky predvod neutrality a pohyb do modernej nie komplikácie Napoleon Maximilian Rakúsko stalinistický a napoleonský kontradikcii vojny a nie trocký konflikt s Maximilian z Mexiko ako teraz Trump nevyrovná ekonomicky pred vojnou, ale viede depresiu ekonomiu vždy do vojny, takisto ako Putin, ale konfiskuje privátny kapitál, privátne dováčku a nie pre socioanatómiu, univerzálny kvantum. Sú to podvodníci najväčšej kategórie empirical science, ale musí vyhrať z toho maliár, lebo aj Frederick Douglass a indianské rezervácie a čiernovské konflikty slavery sú konflikty modernej kože bielých v histórii modernej industrializácie a politiky theory of category imperative a laboratória Pavlovien zoológia ľudstva.